viazať úväz kríž s kapsou vonku. Je to úväz, ktorý je už pripravený na tele, čiže je vhodný, keď potrebujete niekde len dieťa si naložiť už do hotového úväzu. Stred šatky si dáme na telo, je to elastická šatka. Vzadu prekrížime. Jednu stranu dáme na rameno, potom aj druhú stranu dáme na rameno. Môžeme si upraviť tričko. Obidve strany chytíme a vedieme pod týmto pásom látky, pod tou kapsou dole. Keďže je to elastická šatka, treba úplne podoťahovať. Úplne to treba mať na tele tesné. Dole prekrížime. Prekrížime takisto vzadu. A uviažeme na 2 uzle. Je jedno, či vpredu, či vzadu, ako komu vyhovuje, alebo ako komu stačí látka. Takže úväz mám hotový. A teraz na ňo vložím dieťa. Je to opäť 4-mesačný Ondrejko, ktorého takto viažem od 1 mesiaca zhruba. Dám si dieťa na rameno. Zoberiem si vnútornú stranu látky a usadím ho do látky. Rozťahnem pekne pozadoček, pekne na chrbátik. Druhú nožičku dám. A takisto rozťahnem látku. Dieťa treba skontrolovať, aby malo zadoček podsadený. Nožičky vyššie ako zadoček. Môže byť aj takto uviazaná látka, môžeme si to ešte preložiť, aby bola pevná šatka. Aby bol úväz pevnejší. A najlepšie pri elastických šatkách vyťahnuť aj kapsu, ktorú prevlečem cez nožičky dieťaťa